stretnutí a u tohoto videa hráme Steel a Brain. A vidíte toto je nový Brain Deleter. A pozrite si to, že Crane Lost Tum Tum Cheetos. A pozrelo sa to nakoniec. Lost Tortoise. Mám to dobrý Brain to. Dajte sa ma za frienda a dobre, možno z týchto vám dám nejakých prenotov. No hral sa súťaž o Digital, Guardiol Digital a Bizonte Jupitera a Lastralitas a Virtuono Skeletono Lost Tortoise a Zombie Travel a Maskhound Don, Talievi Don a Jab, ale ten druhý gold. Aj o Pumpkiny Spiderini. A za 3 je za 1 minútu. Spávne sa niečo obnoví. Dúfam, či sa mi buď obnoví, buď tento mytik, alebo ten Moneyman, no, alebo Nolacia, alebo Pirulito Bičichle, Los Pagis, Los Spaghetti, Frag and Chora. Idem pozrieť v indexu. Kto je tam dobrý? Dobre, OG. Toto je dobré, no toto je lepšie než toto. Toto je ale jak dobré. Wow, špagety toalety. Dajte si mňa za frienda a dajte si. No a niečo vám dám. Urobím dneska ďalšie video. Patapín, on to zlým. Patapín, on to zlým. Patapín. Sobotu točím, lebo sú eventy. Napíšte mi, aký je váš obľúbený youtuber. Už za 31 sekúnd, keď to pozerajú kamaráti, dajte odber a like, hej. 22, 20, za chvíľku sa obnoví a spávnem si niečo. Je to v indexu. A tu legendarku, no. Nemám. Tu je. To mám na druhom účte. Poď, no už. A už. Čo mám? Money. Čo? A jak? Tak ako toto sa mi otvorilo, nejde to. Patapíniku. Ale tak čo je to? Before. Ale DG. Poď. Prečo to nešlo? Pípí potáto. Tak ja sa zateším, že sa niečo spadne. Mám tu dobrú ale dobrú. Ale že dobrú. Ale že dobrú. Nechápem tomu. Urobím ten porebier. Porebier tu urobím po 13. Po 14 rebier mi to stačí. No, stačí. Lebo na ten 15. Nie, no. Na 15 potrebujem veľa peniazy.
Pohni, niečo dobré. Zrejme si druhú hru, keď toto nejde. Hrám hociaké hry sa bude toto volať. Leaf. Tak, zahráme si 99 Night. Wow, už som sa pripojil. Wow. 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 Dementor. Nebyl. To má 1,90. Zlivni to. Opäť. Alebo drobené noci. Za 40. Skúpim za 40 toto. To je dobré. Masakru. Bandách. To už nemôžem. No, ja ešte niečo pozerám. Tak. Tak nič. Stop! Kos! 104. Ja nechcem. Debil. Sa to lívne. Myslím, že tí dobrí playery toto urobia. Ne. Ne, on to zase líbil. Ne, nejdem. Robím mu radosť. Že tam vstúpim. Čo dám to liežu? Brá. Tá nie je až taká dobrá Sigma Aura. Ja urobím mu radosť, že som pri 33 nových chalom. In the forest, nemám na to. No dobre. Som v tomto dobrý, tak sa na mňa nikto nemá. Teraz. Lebo zachránim deti. Ty. Ale ťažšie, rýchlejšie. Masusik. Lebo jak som 2018 tiež. No, a potom som ho. Aha, to som bol ja. Ale dementi! Mám tu lívnem, uvidíte. Hned zachrániť prvé dieťa. No vidíš, zachrániť prvého kida.
Tam je toto, teraz to bude 5 kilometrov. Čím to nalasím, či? Jasno. Pozdravujem, nechaj mňa. Dobre, otvárame Česku. Tak, dobre, sakra. Tak. Dobre, ideme dať do, neviem, s tými diamantmi. Že dobre dáme. Prosím, nemám tam revolver, prosím. Ja môžem zachrániť kida, ale neviem, že získam revolver. No už to niekto bol, díky. Otváram Česku. Čili, to je dobré. Najlepšie. Semienka do frasy. Poď 1v1. Poď 1v1, hej. 1v1. Mám málo. Brr, patapín, ja mám málo. No poď, vlčík. Poď von. Nejde. No čo tam robíš? Hrám. Tak.